Žalmane, druhý zápas v barvách Viktorky. Jaký je pocit? Zase to bylo v jiném prostředí trošičku, zase divize. Ale dobre sa cítim, je to také spestrenie tej letnej prípravy, máme ťažkú záťaž za sebou, nejaké behy, takže je to príjemné spestrenie. Vy ste měl porovnať oba tie soupeře, úterní Senko a dneska, bolo to trošku ťažší dneska, nebo zhruba stejný? Tak no, to bolo veľmi podobné, dneska to bolo viacej ľudí, bolo to taká väčšia slávnosť, takže je to príjemné prísť medzi tých ľudí a vidieť, že sa tešia, že vidia hráčov pozne, takže je to pekné. Jak si zvykáte na spoluhráče? A zvykám si v pohode, myslím, že není žiadny problém, pomaličky zapadám do kolektívu, takže zohrávame sa, samozrejme sú to len nejaké prvé tréningy, zápasy, takže bude to dobré. To je únava, ja ste o ní mluvil, už sa to, teď je to vždycky taký náročnejší z kariéry, sú tie objemové veci, že jo, a do toho ten zápas. Tak ono skoro ten začiatok bol nejaký ťažký, ten prvý týždeň, keď sme do toho naskakovali, ono teraz už si pomaličky tie nohy na to zvykajú, takže je to príprava, ktorú musíme absolvovať a budeme z toho ťažiť celú sezónu takmer, takže polku sezónu. Mm-hmm. Hral si na pozícii stopera, tak jaký to tam pro tebe bolo? Tak bol to asi môj druhý zápas na pozícii stopera, není to môj post, ale bolo to kvôli tomu, že vlastne nemáme na ten post momentálne hráčov, sú zranení, takže som to dohral. Měl si kapitánskou pásku, taková ta nováčkovská tradice, tak už si připraven něco zaplatit. Tak jasné, viem, prečo to mi to dávajú, takže, ale ja som môžem povedať, že v všetkých troch kluboch, kde som bol, som už mal kapitánskou pásku, takže, ale samozrejme vieme, prečo to mám, takže v pohode.